Juraj Bežák a s radosťou ťa pozývam na THM riadené hry. Veľa hráčov dnes už pracuje na svojom korčulovaní alebo na zručnostiach, ale títo hráči často zabúdajú, že najpodstatnejšie je hokejové myslenie, tzv. Hockey sense, alebo jednoducho povedané, vedieť hrať hokej. Na to, aby sa presadil v zápasoch akejkoľvek lige, potrebuješ vedieť hrať hokej. A to ťa chceme práve v THM riadených hrách naučiť. Tu má puk Dominik, ty začni jazdiť medzi bekov. Hop, bum, a mám. Už je Martinel, do stredu, tu ideš s hráčom, tým padol automaticky, tu máš ďalšieho voľného na nahrávku. Poď predaj. Výborné, Svrčo!